vo všetkom, čo ho mu načím. A zlatým hrebom nášho oblačného biografu bude náš farebný Svetopluk. Áno, Hank. Vo farbách bude náš filmový epos, ktorým onedlho oslávime 3. výročie vzniku nášho samostatného štátu. Svetopluk videný optikou národného socializmu. Zahrady poprednými hercami Národného divadla. Vyzdobený malbami najvýznamnejších umelcov. A v scénach davu si môžu zahrať takmer všetci obyvatelia našich čarokrásnych dediniek a rolí. A rolí. A do rolí Svetoplukovej družiny budú za odmenu obsadení vzorní gardisti. A keby žil sám veľký Hlinka, Boha, keby ten žil, režisér by mu dal rolu najčestnejšiu, rolu rímskeho pápeža. Svetopluk predtým, ako dá synom lámať svoje prúty, bude mať sen. Len také vidmo. Uvidí velikánov v budúcnosti, jak si podávajú ruky a z prútov pletú mocný kmeň, čo výchor možno ohne, no nezlomí. Točiť sa bude na zobore, na samom vrchole a v tom sne si podajú ruky. Štúr, Hlinka a Baťko Škrútek. A toto všetko, Hanka moja, sa zrodilo v mojej hlave. A možno pôsobím neskromne pred vami, no ja som zahodil ostých, lebo nechválim seba, ale slovenský ktorý sa povzniesol k výšinám tatranským, hoci ja nehodný tomto hriešnom tela, sa teraz korím vašim líkam snehom bielým. Hanka, Bože môj, no, a hotovo. Nie, nič by nie je. Toto vypíte, pani Rozenfeldová. Nemuseli ste pani Majevo. Hľadám vás, že nechám bez pomoci.